si deb... Čaute, vítajte u nového videa. To je môj kamarát David. A toto som ja. Áno, ten, čo sa vytrebal. Možno je to zaujímavé, ale ten skok som staval ja. Dneska si ukážeme, ako pokračujeme v tej line a tak. A nejakých iných dobrých pokusoch. No čo vám poviem, môj kamarát nevie dobre natáčať, ale ja som to dal. Síce zranclo, ale dal som to, no. Praskol konár, neboj. Kde sa spadol? Sem. Tam máš stopu. Kde som spadol? Ja som sa zlakol kýbla. Toto prasklo tak kde? Kde? Vstaň, máš stopu, ty tupec. No to tak kde to prasklo. Ó, ty si taký tupec. Aj. Dobre. Tu keď si to všimnete, tak sa mi to aj podarilo. On som dal hranclo trošku. Ale to je celkom v pohode, takže OK. A ideme si ukázať teraz tú lineu, vám idem ukázať v tom videu, ako by som si ho predstavoval. No dobre, nie ma tam moc počuť, tak to len tak zhrniem tuto. Toto je taký menší pump do boku. Ešte nebol hotový vtedy, ale už je. Potom ďalej bude len taká rovnejšia cesta a potom tam bude step down a zase bude ďalej taká menšia rovinka s pumpami. Potom tam bude drop a koniec. No, to je zatiaľ všetko. Pokiaľ by ste chceli vidieť ďalšie videá s pokrokami a s ďalšími skokmi, ako to skáčem, tak dajte like a odber. Ďakujem. Čaute.